Starostlivosť o vlasy býva niekedy náročná. Používate drahé kondicionéry, drahé šampóny a aj tak sa vlasy lámu a nedarí sa im rásť tak, ako presne vy chcete. Niekedy tomu nepomôže ani zázrak a niekedy tomu môže dopomôcť hodvábna gumička. V čom je hodvábna gumička iná ako všetky ostatné gumičky? V prvom rade používame vnútri veľmi jemnú gumičku, ktorá vlasy nestláča, nestiahuje a tým pádom ich neláme. Keď si urobíte počas dňa cop toto niekde na hlave, tak môžete vidieť, že na konci dňa tie vlasy máte zlomené. Keď toto budete robiť každý jeden deň v mesiaci, tie vlasy sa vám tam zlámú a budú v tej časti jemnejšie a môže sa stať, že budú poškodené. A preto sme donútra dali jemnú gumičku, ktorá zabraňuje tomuto lámaniu vlasov. Taktiež je vhodné posúvať ten cop po hlave, aby ste ho nemali vždy na tom jednom a istom mieste, aby sa vám v tom jednom mieste nelámali vlasy. Táto gumička je obalená hodvábom. Tieto scrunchies môžete nájsť v obchodoch obalené hocičím, bavlnou, saténom, polyesterom. Avšak hodváb má špeciálne vlastnosti, rôzne benefity, ktoré sú vhodné aj pre vaše vlasy. V prvom rade obsahuje aminokyseliny, ktoré zvlhčujú vlas a tým pádom udržia všetky tie kondicionéry, masky, olejčiky v tom vlase a nevpije to do seba. To znamená, že tie vlasy sú viac vyživené, viac si prenechajú tých účinných látok v sebe. Ďalej je antistatický. Tá antistatika sa prejavuje tak, že aj keď spíte na hodvábnej obliečke, ráno sa nezobudíte s úplne roztrapatenými vlasmi. A s gumičkou, že určite to poznáte v zime, dajte si dole gumičku a je z vás majster. Proste vlasy začnú elektrizovať a sú všade. Avšak vďaka antistatickým vlastnostiam gumičky toto hodváb nespraví s vašimi vlasmi. To znamená, že keď si dáte dole cop s hodvábnou gumičkou, vlastne nebudú elektrizovať. Samozrejme, hodváb má aj iné vlastnosti, ale vaše vlasy budú benefitovať prioritne z toho, že obsahuje aminokyseliny, je antistatický a stará sa o vaše vlasy. Naše hodvábne gumičky vznikajú upcykláciou materiálu. Na našej stránke preto môžete nájsť rôzne farby. Väčšinou sú tie farby v limitovaných edíciách a kolekciách. Nájdete tam aj rôzne limitky, ktoré máme po 1-2 kusoch, takže sa neváhajte pozrieť. Máme gumičky vo veľkosti. Začneme najmenšou XS, ktorá je vhodná pre detské vlásky a pre ženy s jemnými vláskami. Má aj o polovicu menší obvod ako všetky obyčajné gumičky. Toto je veľkosť S. Táto má vnútornú gumičku v dĺžke 13 cm, aby ste ju vedeli dať na ruku bez toho, aby vás nejak omínala alebo ťahala. A vedeli by ste ju aj bežne nosiť počas bežného dňa. Avšak hodváb je na nej veľmi tenký, má iba 2,5 cm, to znamená, že nebude kričať vo vašom účese. Potom je tu stredná M-ková gumička. Táto už môže byť zaujímavá do rôznych účesov, taktiež má dĺžku gumičky vo vnútri iba 13 cm. A tieto sú najväčšie, toto sú kráľovné našich gumičiek, pretože obzvláštnia akýkoľvek účes, krásne vyniknú a určite si ich vyberte podľa vašich vlasov, tak aby tam boli výrazné, krásne a mohli ste ich nosiť každý deň. Taktiež má vnútornú gumičku 13 cm, to znamená, že keď si ju dáte na ruku, tak vám tam bude pekne držať a nebude tlačiť. Takže XS, S, M a L, aby ste ich videli takto vedľa seba. Ak by ste chceli vedieť viac informácií o tom, prečo sú hodvábne gumičky vhodné práve pre vaše vlasy, alebo ako si túto hodvábnu gumičku vybrať, navštívte našu stránku www.lau.sk.